Ale v Chicagu neuvidíš. Dnes na nás svetím, ochote mi čvenky, stále pri mne neznám. Ty a mezásko, ten lásko mňa znám. A teraz bolo to, ty tyk din. Hej, David. Tu máš? Lebo on utekol žabodo udiel a ja som že žabodo som udiel. Zobral som si žabodo patu, tam bolo opata vedia, opatu. Že ja to chyli hneď tým toho, že aspoň tedy, žabodo, ten majú kožové žabodo. Nie, sa nie, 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 len te 5-10 som zachránil ona ja. Jak si ich vyťahli? To vedí. On sa žabodo stávam, že utekol, žabodo, dá som mi do vonku. A no to je dôsledne, ja som už nie, nič, nič. My sme chlapci od priestaní z Bratislavy, my sme chlapci z Petržalky od priestaní. Jebal som ti tvoju krstnú materu, aby si vedela, aby si zdechla do rana, no to z tohto pochopu, že koniec, jebal som ti tvoju krstnú mamu. Nie, nie. Klamujem tvoje perie, ty si moja milá premiéra, aby si vedela, mám ťa veľmi strašne rada. Poslúm ťa do piči, nemáš slove, nemáš prachy, budeš mi narábať, je, je. Rytmus mange kerela, eviba ste tu naj, estumbare ste tu naj, evibo je ňu, če, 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 če. Klamujem tvoje perie, ty si moja milá premiéra, vieš dobre, čo tam patrí medzi teba, medzi do mňa.
Pošlem te do piči, rozjebem te jako psa, jebal te moj mrtvý pe, je, to tak to pochopu, že koniec, aby si dechla do rana, aby si vedela, pojebem te jak dochnutého psa, je, je, tak to no, pochopu, dávaj, že koniec, aby si dechla do rana. No čo je, poď ešte ďalej, poď, rýchlo. Aby si vedela, že dobre, čo tam patrí, chcem si to chutnať, svojho tela, svojho hrubníka. Pošlem ťa copať, budeš mi fajčiť kokoty, budeš mi robiť veľa love, budeš mi veľa robiť, budeš mi zarábať veľa prachy. Nemám od teba žiadnu spoločnosť, tvoja rodina, tvoje rodičia ťa vychovávali až do 18 rokov, ostáva si tehotná. Popiť to do piči, je, je, no tak to pochochom, už je koniec, aby si vedela, jebal som ti tvoju krusnú skurvenú materu, je, je. Off the rift! Rick! Dobre sa mám, biam hore dole, povej, čo chalani ma poznajú. Povej, čo si s frajerkou urobil v noci. Ja som sexoval, celú noc ma preťahla, aj poraží do rána, tam kde robí. A čo si urobil? A na kokor mi robí umlik. A dobre sa má, vyfajči všetko, urobí robotu, končí, jede ďalej, zase znova robia, dovidenia. No. Opýta. Dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Fundeluka. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Dobre, výborne. A 5? Tu. 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 2. No, a oni mu dali ze školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No. 3 plus 2? 8. No. No, a teraz 100 plus 100. Poďte do Riti. 100 plus 100? 200. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Dobre. A teraz, 20 eur koľko je? Koľko je 20 eur? 600 kur. A 5 eur? 105. 150, ty. No, čo on vie. A 10 eur? 10 eur, 100. Tu pozeraj. Nie, 10 eur. 10 eur koľko je? 600 kur. No, ideme tak, 5 eur,
5 eur je koľko? 150. Áno. A 10 eur? 600 korun. Nie. Dobre. 300. Ale... 300! Ale keď sú nemecké eurá, 600. No. Tak je. A 20 eur? 600 korun. A koľko je 1000 eur? 3000. 13 tisíc. 30, nie? Si 30. Hovoril. No. No dobre, a teraz, aká fuka? Kafuka. Funde? Funde. Luka? Luka. Dobre, a kapra ľahšie povie? Kapra. Dobre, a poď tu prečítať. Tu prečítaš panu policajtovi? A hovorím, dva týždne bude vo správu. Čítaj, čo tu je napísané? Čítaj. K-O-P-I. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko, a toto? A tamto hore? Zidane. No, Zidane. Dobre. Uha, toto mu ukáž, ja a... počítal, kúkaj tu, tu som písal. A čo on má, čo tu na tričku napísané? Čo tu má? Čítaj. Je Dina. Jak? Dina. No, Tina, ale nie Dina, ale Tina, to nevidíš. Poď tu, tu poď, tu čítaj. Toto už prečítal, toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. Ko, i... Dobre. A toto písmenko je jaké? Toto tu. Ty znaš? Poznatívčí. Nie, ty. Jaké? Jaké písmenko? O. Dobre. A toto? Ko. Toto? Zo. A toto písmenko jaké? Po. Po tu bližšie, ku mne. A toto? Co. Dobre. A toto jaké písmenko? Ko. Toto? Co? Toto? Co? Toto písmeno? E. A všetko, jak sa povie? Celé prečítaj. Do, i, po, so. Disko. A on, pod tu. Netráp. Nie, on, ty pod tu. No, ja. Čo má on na čapke? Pod tu, čo máš ty na čapke napísané? Pod sem. No, on čo má na čapke? Čítaj. David. Zidane. Daj tu čapku. Nie, Zidane, David. Motorka Zidane je. Hej. Čo to tu je napísané? Ko, i, po, i, so, i. Suzuki. Sufurky. Jak? Sufurky. Sufurky. Dobre. Daj, ja